Ešte vám ukážem, ako si nanášam ten ricinový olej na mihalničky. Mimochodom, teraz ich mám úplne odličené, takže poďme si naniesť ricinový olej. Mám dva rôzne spôsoby nanášania. Ten prvý je taký veľmi jednoduchý a asi aj najrýchlejší. Dáme si fakt maličko. To som prehnala teraz, si ho rozotriem na prstoch. A jednoducho len prejdem po celej dĺžke mihalnic. Po spodných si vlastne takto prečešem. Pribehnem si aj obočko. Takže toto máme jeden spôsob nanášania. Pokiaľ máte doma takú nejakú kefku, či už na obočie, alebo na mihalnice, alebo kľudne starú špirálu, ktorú si ale poriadne predtým umiete, aby tam neboli žiadne zvyšky špirály, tak je možné nanášať si ten olejček v podstate aj takto. A takto si ho budem pomaličky včesávať do mihalnic. Vidíte, že tie mihalnice sa nádherne lesknú od toho olejčeka. A potom si prejdem tradične aj obočie. A samozrejme aj spodné mihalničky. Že takto to vypadá, keď si nanesiem ricinový olej buď pomocou kefky, alebo pomocou prstov. Je to skutku úplne jedno, či si nanášate ricinový olej touto kefkou, alebo si ho nanášate prstami. Podstatné je to, aby sa tá výživa dostala až ku korienkom a nebojte sa toho, keď vám ten olej zajde trošku do očka, on neštipe, ale že absolútne. Za mňa osobne ten olej absolútne neštipe. Je to veľmi príjemná aplikácia a inak tie riasy potom vyzerajú naozaj ako tak jemne naličené. Vidíte, že sú uživené už v podstate teraz. Takže krásny večer.